Chcel by som sa všetkým Dubničanom poďakovať, ktorí nás prišli podporiť, lebo bez našej podpory by sme dneska určite ten zápas nevyhrali. Chcem sa ospravedliť, že sme z toho spravili takú drámu, 4-1 vedeme a bolo 4-3, ale to preto, aby ste tu nezaspali a dôležité je to, že sme 2-0 vyhrali a ideme hrať baráž s Topolčanmi, kde vás chcem tiež ľudia poprosiť. Prídite nás podporiť, hráme doma, neviem, takedy po 20. ešte teraz to neviem presne, ale prídite, ďakujem vám.